Mitsubishi má ruku hore, oslavuje vo veľkom, pretože v roku 2015 sa im darilo na slovenskom trhu, zlomili rekord, predali vyše 1260 aut a 709 z nich bolo práve modelov Mitsubishi ASX. Z tohto pohľadu je to zázračný model, pretože má nadpolovičnú väčšinu a ja si dávam otázku, po toľkých rokoch existencie, čo je na tom aute zaujímavé. Nová 1.6 HDI pod kapotou to asi nebude. A pri takých mojich výmysloch som došiel k tomu, že je to auto pre typickú vzorku bežného šoféra. Toho, ktorý nevie zaparkovať k obrubníku, tak potrebuje vyšší podvozok. Toho, ktorý potrebuje byť vyššie nad cestou a toho, ktorý s predným pohonom toho veľa neprejde. Môže to byť pravda, ale pre typickú ženu by bolo auto určite v inej farbe a trochu drahšie. Ale s týmto autom ja by som sa vedela určite veľmi potešiť. Určite by som sa v ňom cítila bezpečnejšie a istejšie. Možno, že by som nemusela dávať taký veľký pozor na všetky tieto veci, ktoré si spomínal. On podľa môjho názoru vyzerá to trošku tak ako stará škola, tak zastaralo, že nie je na tom nič také extrémne moderné. No ale nepotrebujeme k životu niečo extrémne moderné. Stačí, keď je to extrémne užitočné. Aha, tak to by mala byť práve táto štvorkolka, pretože vďaka pohonu všetkých štyroch kolies sa vzorka bežného vodiča dostane tam, kde to ja zvládnem s predným pohonom. No to sa uvidí. Testujeme crossover Mitsubishi ASX 1.6 DID. Naftový motor koncernu PSA má výkon 84 kW a krútiaci moment 270 Nm. Táto verzia Intense Plus má pohon všetkých kolies a manuálnu 6-stupňovú prevodovku. Bez doplnkovej výbavy stojí takéto Mitsubishi 23 750 €. Jeho pohon 4WD má nový ovládač a v podstate dve základné možnosti. Režim s pohonom prednej alebo oboch náprav. Vďaka tomu si môžeme ukázať prínos pohonu všetkých kolies pre obyčajného šoféra. Napríklad pri výjazde z miesta mimo cesty na vyvýšenú vozovku. Tu máš taký úzučký prejazd smerom na cestu. Ideálne na kríženie náprav. Podľa mňa toto by úplne obyčajný ženský vodič nezvládol s predným pohonom. Ja som zvedavý, či ti pomôže štvorkolka. No uvidíme. A ja by som zavolala teba, aby si mi to prišiel vytiahnuť. Nie, no a teraz si sama opustená žena v divočine. Nech sa páči. Opustená žena v divočine nesiahne hneď po štvorkolke a skúsi to s predným pohonom. Ideme, máme iba predný pohon. Ale s citom k autu a teda jemne bez rozbehu. Samozrejme. Rastík by to vyšiel aj na dvojkolke, to ja viem. Ako vidíte, Katke súťaživosť nechýba. Tak to vyjdem aj ja. Ha, ha, ha. Alebo aj nie. Takže zapíname štvorkolku. Základný a komerčne rozšírený automatický režim pohonu všetkých kolies je účinný vtedy, ak sú všetky kolesá rovnako pritlačené o podklad. Možno by stačilo cúvnuť dole a vybehnúť hore s rozbehom. Mitsubishi ASX však ponúka tretí režim a ďalšiu technickú vymoženosť. Takže dáme poslednú možnosť a to je lock. Teda zablokovanie medzinápravovej spojky a rozdelenie krútiaceho momentu 50/50. Tak pekne to vyzeralo, že to vyjdem aj na dvojkolke. A nie, až na štvorkolke. Fúha, tak to už bol naozaj lock. Na toto stačí trocha odvahy. A tak toto prejdem aj s pohonom prednej nápravy. Mohlo by sa zdať, že pohon všetkých kolies sa dá v istých situáciách nahradiť skúsenosťami a zručnosťami. To však iba dovtedy, kým sme nevideli vo vzduchu zaberať aj zadné kolesá pri zapnutom prednom pohone. Stále predný pohon, upozorňujem. Ono tej trakčnej kontrole sa dá veriť vpredu. Keďže Rasťo má na všetko vysvetlenie, dozvedela som sa, že je to len nepatrné trenie v medzinápravovej spojke, ktoré otočí kolesom vo vzduchu. Na zemi je záber takmer nulový. Aby som tomu uverila, nechala som sa nahovoriť na výjazd do Rasťovho testovacieho kopca. Skúsim výjsť hore kopcom. Vraj je na hranici výrobcom udávanej stúpavosti Mitsubishi ASX. Dostala som inštrukcie, podľa ktorých mám ísť rýchlo, držať plyn na podlahe, štvorkolku mám aj zablokovanú
Úprimne poviem, že slobodne a z vlastnej vôle by som sa sem s autom nešplhala, ani keby malo 8 poháňaných kolies. Ja toto nemám rada a bojím sa vždy dosť a už mi to nejde. Ale musím ísť, prosím, vidí, autičko, dobre, poslúchaj. Super. Napokon to ASX zvládlo aj cestou dole. S týmto autom som dokázala viac, než by som na prvý pohľad čakala. Áno, výborne, poslúchaj. Ticho, pomaly. Nie, nerozbíhame sa, nie. Ani si neskrížime kolieska, musíme ísť pekne, rovno, pomaličky, výborne. Niekto iný však chce od pohonu prednej nápravy viac, než je reálne. A ešte je tu niečo. Nedokáže sa zmieriť s prehrou. A skúsim starý trik. Naživo sme však videli, že zadná náprava v režime dvojkolky naozaj reálne nepomáha. No, ale keby bolo menej snehu, tak vyjdem. Aj v teste sa ukázalo, že Mitsubishi ASX má medzi konkurenčnými crossovermi výhodu v krátkych previsoch karosérie. K dobrým nájazdovým uhlom treba pripočítať vysokú tuhosť karosérie a kvalitu dielenského spracovania. Na druhej strane, ak je auto užitočné, vyzerá ako vyzerá a aj po facelifte. No, mne sa veľmi páči stále. Aj predtým sa mi páčilo, aj teraz sa mi páči a veľmi dobre sa s ním jazdí. Ale to je také široké, také... No na to, aby to niekto užšie skomentoval, si to ty. Ja viem pri aute povedať, že je to dobré a páči sa mi to a nepáči. Hej. Čiže ja som taký ten facebookový typ, lajkni alebo nie. Dobre, tak my sme to lajkli, je to fakt zázračné auto. Aj po rokoch dobre slúži, má dobrú komerčnú bežnú štvorkolku a teraz úsporný diesel. A ak budeš poslúchať, tak ti požičiam na ňom aj štvorkolku. Teraz by sa mohlo zdať, že zazvonil zvonec a celému testu je koniec. Hoci bolo nedeľné popoludnie a nahlásila sa nám návšteva, dala som sa nahovoriť na test brodivosti. V podstate nešlo o to, že ASX dokáže brodiť 40 cm hlbokú vodu. Bolo mi nutné ukázať, že skutočný šofér prejde s pohonom všetkých kolies viac, než malý kopček na snehu. Už sme boli na ceste domov, keď si borec za volantom ešte raz povedal, že bude ľadoborec. Až sa ľad preboril. Nuž a od tejto chvíle som sa začala zabávať ja. A to takto necháš auto, nech ti ujde? No však točím. Prišiel na scénu žolík v podobe priateľa na telefóne. Dokonca s Mitsubishi ASX pred faceliftom a s naftovou 1.8, ktorú vystriedala testovaná 1.6. Aspoň si chlapci vymenili skúsenosti v tom, že 1.8 bola svižnejšia, ale 1.6 je úspornejšia a hlavne má lepší filter pevných častíc. Reálne vie jazdiť aj do 6 litrov, ale nie za udávaných 5. Toto bola pastva pre oči. Chlapci hľadali miesto na ťažné oko vpredu a keď ho nenašli, nacúvali zadkom, ako by to bol zámer. Pri pohľade na súmrak a prácu tých dvoch som videla, ako staré ASX odovzdalo štafetu a skúsenosti tomu novšiemu. A
Aké plynie z tohto príbehu poučenie? Keď chce mať borec, ľadoborec, nakoniec nie je ani borec, ani ľadoborec. A ešte niečo. Štvorkulka je naozaj pre ženy.